Zdravím a vítam vás pri mojom novom videu. Dnes si ukážeme, ako hačkovať tieto jednoduché košíky alebo misky ako dekoráciu na stôl. Košičky môžete hačkovať v jednej farbe alebo vo viacerých farbách, ako napríklad tento. A môžete ich použiť ako košík na Veľkú noc. Návod na zajačiky a vajíčka nájdete tiež na mojom kanáli a link nájdete dole v popise. Prajem vám príjemnú zábavu, odoberajte môj kanál a môžeme začať. Košíky budem hačkovať s priadzou makrame, pretože je pevná a košíky budú držať formu aj bez škrobenia. K tomu potrebujeme vhodný háčik, ja použijem 4 mm, ďalej nožnice a ihlu. Na začiatok si vyrobíme magický krúžok. Budeme hačkovať puf očka. 6 puf očiek do krúžku. To bude prvý riadok. Takže priadzu si trošku potiahneme, nahodíme a cez krúžok zase prevlečieme. Čiže to bolo raz, 2 a 3. Na hačiku máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 očiek. Teraz priadzu naberieme a cez všetky naraz prevlečieme a jedno reťazkové očko. To je naše prvé puf očko. Ďalšie takisto. Nahodíme, prevlečieme, zatiahneme. Raz, 2, 3. Zase máme 7 očiek, naberieme a cez všetky prevlečieme. Reťazkové očko. Už máme 2 puf očka a tak ďalej. Raz, 2, 3 a cez všetky. Spolu hačkujeme 6. Vidíme sa na konci riadku. A posledné. Jedno reťazkové očko. A teraz túto priadzu zatiahneme a krúžok uzavrieme. A riadok ukončíme pevným očkom do tohto prvého očka. Prvý riadok máme hotový. Druhý riadok začíname v tomto prvom očku, respektíve medzi prvým a posledným puf očkom. A to tak, že ako predtým trošku potiahneme, nahodíme a raz, 2, 3, cez všetky reťazkové očko a do tohto istého očka budeme hačkovať aj posledné. Teraz medzi každé 2 puf očka hačkujeme 2 puf očka. Čiže ďalej medzi tieto 2 hačkujeme 2 puf očka, 2, 3, reťazkové a ešte jedno. Raz, 2, 3, reťazkové očko. Medzi ďalšie 2 zase 2 puf očka. Raz, 2, 3. Reťazkové očko a ešte jedno. Raz,
2, 3 a reťazkové očko. Takto opakujeme celý riadok a vidíme sa tu pri poslednom. Posledné puf očko. Prevlečieme. Reťazkové očko. A riadok ukončíme pevným očkom do toho prvého očka. To bol druhý riadok. Tretí riadok zase začíname puf očkom medzi tieto dve. Raz, 2, 3. Prevlečieme. Reťazkové očko. A teraz medzi ďalšie dve hačkujeme dva polovičné stĺpiky. Raz a 2. Jedno reťazkové očko a medzi ďalšie dve puf očka zase dve puf očka. 3. Reťazkové očko. A ešte jedno. 3. Reťazkové očko. A zase medzi tieto dve dva polovičné stĺpiky. Raz. A 2. Reťazkové očko. A zase dve puf očka. Takto opakujeme do konca riadku a vidíme sa zase tu na puf očko do posledného očka. Reťazkové očko a pevné očko. To bol tretí riadok. Štvrtý riadok. Zase každý riadok začíname a končíme puf očkom. Raz, 2, 3. Prevlečieme reťazkové očko. A tu hačkujeme teraz 3 polovičné stĺpiky. Prvý do tohto prvého otvoru. Druhý medzi tieto dva stĺpiky, ale až úplne medzi. A tretí do tohto otvoru. Jedno reťazkové očko a zase dve puf očka. Reťazkové očko a ešte jedno. Reťazkové očko a 3 polovičné stĺpiky. Raz, 2, 3, reťazkové očko, 2 puf očka a takto opakujeme do konca riadku. Riadok ukončím pevným očkom. Teraz to vyzerá takto. 5. riadok zase začíname puf očkom. Prevlečieme reťazkové očko a tu budeme hačkovať 4 polovičné stĺpiky. Prvý do prvého otvoru, druhý medzi prvé dva, tretí medzi ďalšie dva a štvrtý do tohto posledného otvoru. Jedno reťazkové očko a zase dve puf očka. Prevlečieme reťazkové očko a takto opakujeme celý riadok. V ďalšom riadku budeme hačkovať 5 polovičných stĺpikov, 1, 2, 3, 4, 5,
potom v ďalšom 6, 7 a tak ďalej. Môžete hačkovať toľko riadkov, koľko chcete, až to bude vyzerať takto. A potom vám ukážem, ako vystriedať farby. Tu nauhačkujeme ešte pár riadkov a potom sa vidíme zase. Hačkoval som ešte pár riadkov a teraz vyzerá košík takto. Tento nechám jednofarebný, ale tu mám taký istý, len trošku tmavší. A na tento si vyrobím posledný riadok s tou svetlejšou priadzou. Takže tu mám posledné puf očko, reťazkové očko. Teraz si zoberieme druhú priadzu. A vlastne v tom pevnom očku na konci priadzu prevlečieme. Potom tieto dve priadze poriadne zatiahneme a hačkujeme ako predtým. Puf očko prvé medzi tieto dve očka. Tri. Reťazkové očko a ďalej pokračujeme ako predtým polovičnými stĺpikmi. A tak ďalej. Takto sme vlastne vystriedali farby. Tú priadzu potom poriadne zatiahneme a na rubnej strane zašijeme jednu aj druhú. Vidíme sa zase na konci a vám ukážem, ako môžete celú prácu ukončiť. To bol posledný riadok, posledné puf očko. Teraz hačkujem jedno reťazkové očko. Priadzu odstrihnem a zatiahnem a posledné očko si vyšijeme, a to tak, že do tohto prvého očka vpichneme spredu dozadu cez obidve očka zatiahneme. A do tohto reťazkového očka, iba do zadnej časti očka, spredu dozadu. A naše posledné očko vyzerá úplne rovnako ako všetky ostatné. A to bol náš košík alebo miska. Keď sa vám moje video páčilo, odoberajte môj kanál a my sa vidíme na budúce.